Ako ste spokojná so službami klientského centra v Žarnovici? Ja som spokojná. Ja som taký nenáročný zákazník, takže mne to vyhovuje. Čo potrebujem, všetko sú ochotní vybaviť mi a vybavím to v jednom mieste a nemusím nikde chodiť. A vybavíte to rýchlo? Nestretli ste sa s niečím negatívnym? Zatiaľ nie. Vždy sa mi podarilo vybaviť to tak rýchlo, alebo by som lepšie povedala, že oni boli ochotní vybaviť to rýchlo. Ja mám dobré skúsenosti s nimi. Keby všetci boli takí na každom mieste, ako sú oni. Už si bola niekedy vybavovať niečo na mestskom úrade? Nie, ja sa nechytám. Spokojná som. Momentálne, tak vždy, keď som niečo potrebovala vybaviť, tak som vybavila. Aj rýchlo ste to vybavili? Áno, áno. Klientské centrum. Viete čo, keď sa to malo stavať, ja sama som vtedy navrhovala, že by to bolo dobré spraviť. A spravili to nad očakávanie aj pekne, priestranne. A keď tam prídem, vždy mi akože vybavia všetko, čo chcem. No, viete, my už nemáme také deti, že by sme chodili, tak ja neviem za ostatných povedať, ale ja mám dobré skúsenosti. Promptne, zrozumiteľne, k spokojnosti. Nikdy som nemala problémy. Ani ste nikdy nemuseli dlho čakať? Nie, vôbec. Možno som si takú hodinu vyrátala, lebo väčšinou ľudia ráno idú do mesta, všade veľa ľudí. A ja už skôr tak okolo obeda sa vyťapkám z domu. Takže už je to potom taká možno pauza. No. Ako ste spokojná so službami mestského úradu? Tak, to je taká otázka. Som spokojná so službami mestského úradu. Čo sa týka klientského centra, tak sú tam ženy veľmi ochotné, so všetkým pomôžu, ústretové. Keď je nejaký problém, tak sa to vysvetlí, pomôže. Ide sa v ústretí ľuďom. Takže som spokojná. A myslíte si, že aj rýchlo vybavujú? Myslím si, že rýchlo vybavujú. Práca sa tam neodkladá, rieši sa hneď. Keď je dlhodobejšia, tak je to z nejakého dôvodu, ale vždy sa rieši všetko hneď, aby to bolo vyriešené, aby ľudia boli maximálne spokojní s týmto. Ako ste spokojní so službami mestského úradu? No, ja spokojný. Ja zatiaľ, že spokojnosť je zatiaľ. Ešte som sa nestretol, že by som nebol spokojný a zatiaľ spokojný. Takže nikdy nejaká negatívna skúsenosť? Zatiaľ nie. Nemal by prečo. Myslíte si, že aj rýchlo vybavujú veci a tak? No, čo sa mňa týka, ja som ešte nič nepotreboval vybaviť, tak neviem, či to robia rýchlo alebo pomaly. Ako ste spokojná so službami mestského úradu? My máme v obci Brehy, tu mám akože trvalý, ale akože vidím, že v pohode starajú sa, takže majú to tu pekne. Neviem, väčšinou som na dedine vlastne v obci vlastne, u nás sem chodíme tak raz za čas na jeden deň, ale akože neviem, majú tu poriadok, takže starosta je, dúfam, akože dobrý. Stará sa vlastne o všetko, majú tu nové kadejaké lavičky, všetko možné porobili, no, nové tu majú, tak myslím si, že im to ide. Keď ste boli niečo tu vybavovať, tak nestretli ste sa s nejakou negatívnou, pozitívnou skúsenosťou? Nie. Boli milé ženy aj na úrade, keď som niečo potrebovala alebo čo, tak vybavili akože v pohode. Nemám s tým problémy. Nemala som teda. Ale ako ste spokojní so službami mestského úradu? No tak ja tam málo chodím, akože. Tak veľa tam nechodí on, takže. No a keď ste tam boli? No ja ešte viac menej som nebol, ja som tu maličko v Žarnovici, ja som tu veľa, nie som tu dlho. Nie som ako priamy občan Žarnovici.